Ano, preplatí, je pravda. Možná Slavičko? Jasná vec. Dorazili ste na políciu v Rožňave. Áno. Z jakého dôvodu? Prišli sme sem na obvodné oddelenie policajného zboru v Rožňave z dôvodu toho, že ideme podať trestné oznámenie, nakoľko pri obhliadke vlastného pozemku sme boli slovne napadnutí prítomnými cigánmi v počte asi 50 kusov, kde sa nám títo vyhrážali zabitím. Takže uvidíme, čo s tým polícia v predmetnej veci spraví a prispôsobíme tomu aj isté opatrenia pri najbližšej návšteve pozemku. Aj vás napadli? No je možno poškriabané trochu auto na dverách, ale ako k fyzickému útoku nejakému nedošlo, to by dopadlo potom inak samozrejme, ale boli tam tie vyhrážky a samozrejme, ako vieme, nebezpečné vyhrážanie je trestným činom v Slovenskej republike, takže som zvedavý, ako orgány činné v trestnom konaní budú v tejto veci postupovať. Ďakujem.